Čaute ľudia, s kolegom sme sa rozhodli, že ideme robiť ďalšie tuningy. Máme tu špeciálnu požiadavku a to je vylečiť svetlo samozrejme. Ukážem vám v ďalšom zábere, jak to vyzerá a potom samozrejme v ďalšom zábere vám ukážem, jak to bude vyzerať celé. Aké to bude pekné, čisté, číre, krasota, nenormálna šupa to bude. Takže sledujte a pozerajte do konca video a tešte sa spolu s nami. Zatiaľ čaute. Tak, máme to hotové, priatelia. Môžete si pozrieť výsledok. Poprosím všetkých hejterov, hejte to, kľudne môžete to hejtiť, lebo je to urobené dobre, ale podľa vás by to mohlo byť dokonalejšie, takže zatiaľ čaute a hejtujte, komentujte. Čaute.